Pre našu prácu sme si nieraz vyslúžili útoky alebo veľa nenávisti. Nikdy sme sa však nevzdali. Poskytujeme bezplatnú právnu pomoc cudzincom a utečencom na Slovensku. Ja som Khadra Abdille, som zo Somálska, žijem na Slovensku so svojím synom. Liga za ľudské právo pomohla na mňa veľa vecí. Právnu pomoc poskytujeme zadarmo. Mnohí naši klienti a klientky by si ju inak nemohli dovoliť. Pochádzajú z tých najchudobnejších krajín alebo prichádzajú z utečeneckých situácií, kde často opustili svoj domov veľmi náhle a o všetko prišli. Úspešnosť právnej pomoci, ktorú poskytujeme, je veľmi vysoká. V zaisťovacích veciach máme viac ako 90% úspešnosť a v azylových žalobách sme boli úspešní vo viac ako 60% prípadov. Právnu pomoc poskytujeme s veľkým nasadením a odvážne. Často sa obraciame aj na medzinárodné orgány. Veríme v ľudské práva a ľudskú dôstojnosť. To sú hodnoty, ktoré presadzujeme aj v našej práci.